moderátorku Liptovských novín oblieka Modex. Ďalší dvaja kandidáti ohlásili kandidatúru na post primátora Liptovského Mikuláša. Tábor Šikovníček zožal úspech. Futbalistom prvý domáci zápas nevyšiel. Milí diváci, opäť sa s vami rada stretávam pri Liptovských novinách. Aj v tých dnešných vám ukážeme, čo sa udialo za ostatný týždeň v našom meste a jeho okolí. Vitajte, práve začíname. V novembri budeme odovzdávať svoje volebné hlasy kandidátom na posty poslancov obecných a mestských zastupiteľstiev a tiež starostov a primátorov. V Liptovskom Mikuláši oficiálnou cestou cez médiá ohlásili po Jozefovi Klepáčovi kandidatúru na primátora ďalší dvaja uchádzači. Posledný júlový deň usporiadal tlačovú besedu Jaroslav Čefo. Jaroslav Čefo by rád zúročil najmä svoje 12-ročné pôsobenie v poslaneckých laviciach mestského zastupiteľstva v Liptovskom Mikuláši a ako hovorí, ponúka aj 20-ročné manažérske skúsenosti. V meste Liptovský Mikuláš už bolo dosť polarizácie a určite je na mieste a dozrel čas na to, aby sme sa spojili pre spoločný cieľ, rozvoj a nášho mesta a skvalitňovanie života v ňom. Medzi jeho programové priority patrí zníženie počtu poslancov zastupiteľstva, bezplatné autobusy a parkovanie, priame zapojenie občanov do prerozdeľovania časti peňazí, rozvoj cestovného ruchu či prísny prístup voči neprispôsobivým, všetko v duchu hesla spoločne. Ja vnímam to slovičko, respektíve jeho jednotlivé písmenka, ako návod, ako by sa mohlo riadiť to mesto. S ako slušne, P ako poctivo, O ako oddane, L ako loajálne, O ako odhodlane, Č ako čestne, N ako nezávisle a E energicky. Kampaň zo začiatku plánuje financovať sám a má byť transparentná a nízkorozpočtová. Samozrejme, budem rád, ak mi na ten účet, ktorý bude zverejnený na mojich stránkach, moji sympatizanti prispejú. Čefo sa chce stať prvým nezávislým primátorom Liptovského Mikuláša. Nestojí za mnou žiadna skupina, sú to osoby občania Liptovského Mikuláša. Aj keď je nezávislým kandidátom, hovorí, že bližšie mu je pravicové zmýšľanie, o čom svedčí aj jeho dlhoročné pôsobenie v pravicovom poslaneckom klube. Myslím si, že v mestskej politike nie je priestor na kopírovanie veľkej politiky z Bratislavy. Určite je skôr nutné spájanie sa a vytváranie spoločných hodnôt spoločne. Okrem primátorskej stoličky sa chce Jaroslav Čefo uchádzať aj o post poslanca v mestskom zastupiteľstve. Zatiaľ tretí oficiálny kandidát na primátora Liptovského Mikuláša prezentoval svoju kandidatúru netradične verejným podujatím na námestí Osloboditeľov. Pri fontáne Metamorfózy v Liptovskom Mikuláši tak v pondelok 4. znela hudba v podaní Art Septet Nikolaus, verše, básni, ale aj spev a prihovárali sa aj zástupcovia rôznych občianskych združení. A to v duchu mota kampane Jozefa Repaského Spájame sa. Chcem osloviť maximum občianskych združení, či formálnych alebo neformálnych, ale samozrejme voľby sú aj o stranách, takže určite sa budem uchádzať o podporu stredopravých strán, ale chcem vystupovať ako občiansky kandidát. Repaský má z mestskej samosprávy 12-ročné skúsenosti ako viceprimátor a od roku 1990 je nepretržite aj poslancom Mikulášskeho zastupiteľstva. Kampaň chce viesť skromnú, financovanú najmä z vlastných peňazí a len s malým tímom. Moja kampaň je postavená naozaj na mojej pracovitosti, na pracovitosti tímu, s ktorým na tom robím. Nie je to o peniazoch. Je to skôr o pracovitosti, o tom srdiečku, presne ako je to v logu. Čiže je to kampaň so srdcom a srdce nepotrebuje nejaké veľké peniaze. Ľudí chce Repasky osloviť najmä pozitívnou energiou, ako sám hovorí, úsmevom a otvoreným srdcom. Volebný program zatiaľ ešte nemá pripravený. Ja sa budem snažiť osloviť ľudí poctivou politikou a na tom bude postavený aj celý program. Možno budú súčasťou jeho programu aj priania ľudí, ktoré vpisovali do obkreslených rúk počas podujatia. Ja verím, že tie priania sa mi podarí naplniť s tým, že
naozaj chcem vniesť, možno ako väčšina tých kandidátov, pokoj do nášho mesta, aby tá skvelá atmosféra, výborné vzťahy tu napretrvávali, aby sme sa navzájom nesvárili, ale aby sme si vychádzali v ústretí a maximálne sa tolerovali. Musíme sa spojiť v prospech veci, ktoré robíme pre ľudí. Tak ako som to povedal, robíme veci pre ľudí a to je to najdôležitejšie. Aj Jozef Repaský kandiduje súčasne aj na pozíciu poslanca mestského zastupiteľstva. Zatiaľ teda oficiálne poznáme troch kandidátov na post primátora Liptovského Mikuláša. Na verejnosti sa hovorí ešte o ďalších dvoch, ktorým televízia Liptov poskytne rovnaký priestor, ak oznámia kandidatúru oficiálnym zaužívaným mediálnym spôsobom. Už viac ako týždeň prebieha rekonštrukcia 200-metrového úseku ulice Partizánov pri Zimnom štadióne. Obnovená bude cestná komunikácia a chodník pre peších. Na novej ceste vznikne aj 41 parkovacích státí. Po ukončení rekonštrukčných prác dôjde tiež k zjednosmerneniu premávky v smere od Belopotockého po Vajanského ulicu. Dôvodom je aj vytvorenie dostatočného počtu šikmých a pozdĺžných státí, ako i potreby zvýšenia počtu parkovacích miest v bezprostrednom okolí športových zariadení. Celkové investičné náklady predstavujú sumu takmer 166 700 eur. Súčasťou prác bude i úprava bezbariérového priechodu pre chodcov na Belopotockého ulici. Z ďalších rekonštrukcií sú tesne pred ukončením ulice Kuzmányho a Tranovského a v najbližších dňoch a týždňoch sa začnú práce aj na obnove ulic Široká, Švermová, Socháňová a vybudovanie parkoviska na Jesenského ulici. Vo štvrtok 31. júla sa v Liptovskom Mikuláši v priestoroch Liptovského kultúrneho strediska v historickej budove Čierny orol konala vernisáž výstavy Liptovskej fotografii. Na tejto výstave si návštevníci môžu prezrieť tvorbu nezaradených amatérskych fotografov Liptova a študentov školy úžitkového výtvarníctva. Rôznorodé témy od krajiny cez architektúru až po portrét a abstrakciu zachytené na fotografickom papieri očami tvorcov si návštevníci LKS-ky budú môcť pozrieť do konca augusta. Počas mikulášskeho leta sa môžete vrátiť v čase a zažiť zábavu v štýle 30. rokov so štýlovou hudbou v retro oblečení. Preložená retro tančiareň sa uskutoční v piatok 8. augusta v záhrade Múzea Janka Kráľa. Od 8. do 10. je na programe Revival Weekend. Počas neho v piatok vystúpi skupina Lucie Revival, v sobotu bubenícky orchester Iva Samieca, Boris Opavy a skupina Intrepid Metallica Revival. Mikulášsky Revival Weekend ukončia v nedeľu 10. brovci band The Beatles Revival. Počas letného muzicírovania môžete prísť v stredu 13. na unikátny koncert svetových cymbalistov a huslistov do Mikulášskej synagógy. Piatok 15. to bude na námestí Osloboditeľov vrieť. Express Street Party príde s kamiónom plným hudby. Počas divadelného víkendu, ktorý je naplánovaný na 16. a 17. augusta, vystúpia so svojimi hrami divadlo Kontra zo Spiskej Novej Vsi a Túlavé divadlo z Bratislavy. Čo sa za mladý naučíš, v starobe ako by si našiel. Aj to si môžu povedať deti, ktoré sa zúčastnili na týždňovom remeselnom tábore. Šitie, vyšívanie či háčkovanie súčasné deti takmer nepoznajú. Liptovské kultúrne stredisko v Liptovskom Mikuláši preto zorganizovalo po prvý raz remeselný tábor Šikovníček. Je to prímestský denný tábor pre deti od 7 do 15 rokov, ktoré majú možnosť sa zdokonaliť v remeselných zručnostiach. Tábor Šikovníček je prvou lastovičkou sérii výtvarno-remeselných aktivít, ktoré zrealizovali vďaka úspešne zvládnutému, nedávno ukončenému projektu s názvom Pod jednou strechou od tradície po súčasnosť. Cieľom bolo zriadiť stále remeselné dielne, vybudovať ich vlastne s materiálom, so zázemím, so všetkým, čo k tomu patrí. Myslím si, že sa nám podarilo zriadiť dielňu na textil, na drevo, na hlinu, na drôt, prácu s kožou, s kovom a podobne. 20 detí si tak od 28. júla do 1. augusta vyskúšalo staršie aj moderné remeselné techniky. Takú taštičku a takéto náramky. Strašne sa mi to páčilo a najrvajte sa mi páčilo, že všetko. Nebolo to až také jednoduché. Na začiatku to bolo také tvrdé, ale na konci to bolo už také lepšie. Také mekšie to bolo.
Čo mi páčilo, keď sme si robili z hliny, sme si vyrábali rôzne postavičky, vázy a podložky. Mne sa nepáčilo, keď sme malovali trička, lebo sa mi to nepodarilo. Podarila sa mi šatka, čo sme postili, a kabelka. Zistili sme totiž, že deti stratili akékoľvek remeselné zručnosti, keďže na základných školách sa veľmi málo stretávajú a majú možnosť stretnúť práve s takýmito technikami. Problémom napríklad je šitie, obyčajné šitie, vyšívanie, poprípade také techniky, ktoré sú už zložitejšie, tak vďaka našim odborným lektorom sa môžu naučiť ich a potom sa v nich zdokonalovať. Od septembra by sa dielne mali konať pravidelne, a to aj v spolupráci s materskými, základnými a strednými školami. A možno aj teda s dospelými, pre ktorých tieto dielne budú určené. Systematicky sa tu budú môcť vzdelávať v rôznych remeselných technikách, ako som už spomínala. Deti si svoje vyrobené umelecké diela po skončení tábora nechali na pamiatku. Aj dnes vyberáme udalosti, ktoré sme zaznamenali pred rokom. Už rok môžu verejnoprospešné služby využívať 4 nové nákladné vozidlá na odvoz separovaného zberu. Tým starých pánov z Liptovskej Ondrašovej oslávil pred rokom 10. augusta 25 rokov svojej existencie. Mikulášski futbalisti novú sezónu nezačali najlepšie. Po úvodnej prehre v Michalovciach ich na domácom trávniku pokoril aj Trebišov. Úvodný výkop začínajúcej sa sezóne Doxbet Ligy Východ sa na štadióne v okoličnom konal poprvý raz sobotu 2. augusta. Tatranci v ňom privítali Slavoj Trebišov. Oba týmy s dosiaľ nulovým kontom v úvodnej štvrťhodine veľa hry nepredviedli. Hostia mohli ísť do vedenia v 16. minúte, keď v správnej chvíli Papaj odkopol loptu. Po 22 minútach hry mikulášska obrana zaspala a len pri vysokomierená strela Čižmára uchovala skóre 0-0. To sa zmenilo v 30. minúte po pokutovom kope Olaha 0-1. Tatranci mohli o 6 minút neskôr vyrovnať, Kostúrikovú strelu však trebišovský gólman vyrazil. Do šatní išli nakoniec oba týmy za vyrovnaného stavu. V poslednej minúte polčasu faulovaný Kurák premenil penaltu. V druhej polovici hry domáci viac pritlačili. 10 minút pred koncom vyloženú šancu nakoniec Kurák nezakončil. Následne Macík výborne zakročil pri krochtovej strele zblízka. Nešťastná chvíľa pre domácich prišla v 86. minúte, keď strelu Šekela do vlastnej siete umiestnil Líšivka 1-2. V závere do rohu trafil tyč Kucharčík a následne Moravčík hlavičkou do brvna. Mali hlavne prvý polčas viac hry, snažili sa ísť do zakončenia, vytvárali si šance. Sme sa snažili preusťovať ten stred a v podstate zdvojovať tých hráčov, ktoré z tých si super domáci vytvárali z nakopovaných lopt do tých priestorov. V posledných 10-15 minútach si dovolím tvrdiť, že sme mali bližšie k víťazstvu, že sme zahodili 100% šancu, a na druhej strane musím povedať, že obrovské šťastie pri nás stalo v závere. Super naozaj hral v obrane, hral pozorne, aj keď sme si naozaj niektoré šance vytvorili. Nedokázali sme buď presnejšou finálnou prihrávkou alebo lepším zakončením, kvalitnejším zakončením staliť gól. Snaha hráčov bola enormná, ale chýbala tam kvalita v tej finálnej časti, a preto sme ten zápas prehrali. Budeme sa musieť snažiť ďalších zápasov, aby sme to nahradili alebo odčinili. Zverenci Karola Praženicu sa v sobotu 9. augusta predstavia na pôde Košíc. Ich súperom bude miestne Bčko Fortuna ligového MFK. Na domácom trávniku budú hostiť v sobotu 16. augusta FC Lokomotíva Košice. Hokejisti A mužstva MHK 32 Liptovský Mikuláš sa začali pripravovať na novú sezónu. Od 28. júla sa denne stretávajú na ľade v novej tréningovej hale JL Arena. Do prípravy sa zatiaľ zapojilo 20 hráčov a 3 brankári. Tréningový proces hráčom spestrujú aj odchovanci mikulášskeho hokeja Jan Plch, Martin Cibák a Milan Jurčina. Na Ačko v príprave čaká 9 zápasov. Prvý duel už odohralo v Poprade, kde prehralo 3-4. Ligová sezóna sa pre A mužstvo začne 12. septembra. Aj naďalej ho bude viesť staronový tréner Marián Horvát, zatiaľ iba s Petrom Lepišom, avšak vedenie klubu rokuje aj s Jurajom Kledrovcom. Príprava sa už začala aj pre juniorov a dorast, ktorí sezónu začnú 6. a 7. septembra. Slovenskí slalomári ovládli svet. V rámci 4. kola svetového pohára vo vodnom slalome v španielskom Seu Duriel obsadili naši singlisti v C1 všetky 3 medailové pozície.
Zlato získal Mikulášan Alexander Slavkovský, striebro bral Bratislavčan Matej Beňuš a ďalší Lipták v štartovnom poli líder svetového pohára Michal Martikán skončil tretí. V sobotu 2. augusta zašli naši singlisti vo finále všetci čistej jazdy bez jediného ťuku a okrem nich sa nedostal počas 100 sekúnd nik z konkurentov. Na ihrisku ŠK Kryván Liptovská Ondrašová sa v sobotu 2. augusta konal 8. ročník amatérskeho futbalového turnaja Drezina Cup. Zúčastnilo sa na ňom 13 družstiev zo Slovenska, ale aj Moravy a Čiech. Od rána sa hrali na ihrisku dva zápasy súčasne a zápolenia sa skončili až v neskorých večerných hodinách. Do semifinálových kôl sa prebojovali týmy Ocati Driapem, Krakeny, Bčko a Drezina. Tretie napokon skončili Krakeny, druhé miesto obsadil tým Bčko, ktorý mal na turnaji premiéru a putovný pohár si odniesol zakladajúci klub turnaja Drezina. V Liptovskom Mikuláši prebiehalo celý týždeň od soboty 26. júla do 1. augusta 44. medzinárodné sústredenie v karate. V Akadémii ozbrojených síl Milana Rastislava Štefánika sa zišlo takmer 400 účastníkov z 5 krajín. Sústredenie je z pohľadu nominácie na majstrovstvá sveta VTKA povinné pre slovenskú reprezentáciu v kata, kumite a kobude. Zúčastnili sa na ňom aj okinavskí majstri a predseda Slovenskej federácie karate a bojových umení Ladislav Klementis, ktorý sa na jeho organizácii podieľa od prvého ročníka. Dnes svoj nový domov hľadá Peťka. Krásna trikolora Peťka je dvojročná fenka dlhosrstého jazvečíka. Po príchode do útulku bola veľmi plachá a bojazlivá, pravdepodobne týraná. Postupne sa však osmeľuje a zvyká si na ľudské pohľadenie a dôveru. Hodí sa skôr do pokojného prostredia, k dospelým ľuďom s pomalším životným tempom. Má veľmi jemnú a submisívnu povahu, dobre sa znáša so psíkmi aj s fenkami. Čaká ju ešte kastrácia a potom už len nový domov. Liptovský Mikuláš sa stal 2. augusta miestom štartu 31. ročníka astronomicko-cyklistického podujatia e-bicykel. Jedným z jeho účastníkov je aj známy český astronóm a astrofyzik Jiří Grigár. O tomto podujatí a mnohom inom prezradil viac ako hosť v relácii Na hák. Po nej vám ešte ponúkneme 50. časť magazínu Zdravo. Dovidenia na budúce.